Je autorka desiatok architektonických stavieb a interiérov po celom Slovensku a tiež aj laureátka prestížnej ceny Emila Beluša za rok 2003 za celoživotné architektonické dielo. V Mestskom kultúrnom stredisku v Dolnom Kubíne môžete najnovšie vidieť tvorbu architekty Viery Meckovej, ktorá nedávno oslávila 90. narodeniny. Dovolili sme si otvoriť takú mini výstavu, ktorá je venovaná inžinierke, architektke Viere Meckovej, ktorá architektovala vlastne naše mestské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne. Tu no a na tejto výstave môžete vidieť aj fotografie výstavby mestského kultúrneho strediska a zdrojom všetkých fotografií je pán Leoš Marko a s láskavým dovolením jeho syna môžu všetci vlastne aj návštevníci Kubína alebo teda mestského kultúrneho strediska vidieť tieto fotografie. Medzi najvýznamnejšie stavby patrí aj kultúrny dom v Púchove, štátna banka a štátna poisťovňa v Liptovskom Mikuláši, aerologická stanica v Gánovciach, hotel Tierchová v Tierchovej, kaviereň kúpeľný dom v Rajeckých Tepliciach či reštaurácia Bašta v Banskej Bystrici. Septembra sa stretli odborná verejnosť, ale aj študenti, ktorí končia odborné školy, aby sa rozprávali o potenciáli a stratégii cestovného ruchu na Orave. Konferenciu zorganizovala oblastná organizácia cestovného ruchu Cluster Orava. Minimálne raz ročne sa my ako členovia toho v tej oblastnej organizácie stretávame a diskutujeme veľmi a presne takéto informácie si predávame. Ale teraz sme urobili väčší formát, že sme prizvali aj odbornú verejnosť z regiónu a chceli sme aj tých študentov, aj tie školy. Tak sme to urobili v takom väčšom formáte a pod skúsenosti po tejto konferencii určite plánujeme ďalšiu konferenciu budúci rok takúto rozšírenú. Na konferencii zaznelo niekoľko tém, medzi nimi napríklad spolupráca podnikateľov cestovného ruchu so samosprávami, alebo aj tvorba produktu cestovného ruchu v regióne. Začiatkom každého školského roka otvára gymnastický klub Bojovníci viaceré kurzy pre deti. Ide predovšetkým o športovú či kondičnú gymnastiku. Kurzy sú prispôsobené náročnosti podľa veku a schopnosti detí. Ideálny vek pre začatie s gymnastikou v podstate ani nie je nejako ohraničený. Myslím si, že od tých 4 rokov už sa dajú robiť úplne tie základné veci. Základná pohybová motorika, ako vieme, od 3 do 6 rokov je zlatý vek motoriky, takže tamto pre deti naozaj nie je ohraničené. Momentálne máme teraz, v tomto momente máme prihlásených asi 60 detí na tento nový školský rok. Naše trenerské zoskupenie má 4 členov, pričom ja som hlavný trenér. Informácie o prihlásení na kurzy môžete nájsť na stránke gymnastikadolnykubin.sk.